Zatúval sa v noci k salašu medveď Vlado. Ej, potvora, vari muchy naháňaš. Horký, že muchy, medveďa. Veď medvede sú vegetariáni. A čo ten náš Sabaka Miško? Prečo neštekal? Vari ho len ten medveď neroztrhal. Hľadaj, západ, hľadaj. Máme ho, máme. Medveď Vlado, vyjdi von, ak si chlap. Dochádza nám drevo, čo do Poľska vyvážame. Vyjdi, lebo na teba Miška pošleme. Zastavil si nám plyn. A čím teraz budeme kúriť? Čo? Chcel som len sa presvedčiť o tom, či všetky ovečky sa boja barana, alebo aj medveďa. Tak poď. A Miška sa neboj. Ten šteká, ale nehryzie. Ideš do Bruselu, ty potvora jedna. Nebolo by od veci dať si jedno pol deci. Aj deci nebolo by od veci. Treba nám naštiepať dreva, kým tí zo západu pochopia, kde je východ. Aj oldomáš spravíme, žinčicu, aj brinzové halušky a aj o štiepoch bude. Nože ešte trošku síra, sám sa v papuli roztápa. Dobrí ľudia sú tí Slováci, len smolu majú na bláznov, ktorí ich za hlupákov majú. Ej, medveď Vlado, ešte nebolo tak zle, aby nemohlo byť ešte horšie. A preto slobodné mamičky, pekných synov máte. Aha, a Miško tancuje, ako mu mamička píska. A slnko nad Slovenskom zase vyšlo, aj keď už dávno výsť nemalo. Dobrú noc.